tak poďme na to. Nech sa páči, ženská folklórna skupina Turzovanka, veľký potlesk, veď sú vaše. Całym dworskom kuríne a v chalupe vajca nevidno. Veronka, čula si tú novinu? A co som mala počuť? No vieš co, išla som sebe cošika na René kúpiť, na hľad vidím, či teľu žerč. Nahada idú robiť. a si idú majstavať. No ale pre pana Jana, a kému? No kému, na ľade sa všetci usmievajú. Všetkým slobodným turzovským dževkám. Na pre pána, veď bez mojich, že v Turzovke ani len trova nepohne. A jo, mne toto ušlo, že idú majestavať. No vidíš, doma sedíš, nechodíš medzi ľudí. Na toj kúre krmím. No vidíš. A počúvajme, Helenka, nám co, tak im aspoň zaspievaj ma. A teraz vám zaspievam od našich devúcha, jakže ona celá Boží týždeň škramajuje po bruchách. Vargy maľujú, líca pudrujú, takže ona celá Boží týždeň ku muzike rachtujú. A keď príde ku muzike, opreže tam o futra. V duchu sebe ona myslí, keby hľadli do jutra. Nohami jej škúbe, v noše si klube. A to tej netrpezlivosti, co ju taho ku hudbe. Stude v uchu neroztačím, to je veľká drina. Jeden kusek zatancuje, fučí ako mašina. Celá spocená, a ju fučaná. Na hlave jej vlasy stojú, jak na oster vešená. Celá spocená, a ju fučaná. Na hlave jej vlasy stojú, jak na oster vešená. No ale jo to musím troši povedať. Jo, keď som bola mladá, tak to nestol, že jeden maj pre celú Turzovku. Verune v každom placu, každá slobodná dževka mala postavený maj. A ráno, keď sme naše zobudili, pri každej chalupe stol. No teraz neviem, či ich tu bude 5, 6, no však uvidíme. O láska, láska, však si nestala, jak tá ložička medzi skalama súdená. Láska se minie, voda uplynie, jak ten listeček na
No počúvaj, a ty si mala za mladá maj postavený, jo nie. Ja som mala na každý palec frajera a to mi postavili taký šumný maj, že všetky devčatka v dedine mi ho zavideli. A aj toho frajera. Človeče. No, ale ty si na tym dobre dopadla, ale vieš, co bolo horšie? Že niektorým devčatkom postavili krivomaj a to si mala vidieť, keď bolo ohovárania, šuškania, no hamba na celú dedinu. Ale Aj tak sa stalo. ozaj je to pravda. Hora, hora, dve doliny, dve doliny. Hej, dziewczę, jak malina, jak malina. Hej, na malina, slnko sveci. Hej, a na dziewczę krasa leci, krasa leci. Hej, hora, hora, wysokanska, wysokanska. Hej, faleszna jest recz mladeńca, recz mladeńca. Hej, usta brawu, wezmiem cię ją, wezmiem cię ją. Ej, serco myśli, nie chcę cię ją, nie chcę cię ją. Ja będę tak pozwalała. No, ale ešte musím zase coś ich povedať. No, tí naši frajeri to veru nemali ľahké. Oni celú Božú noc stavali maje po placách a ešte ich aj strážiť museli, lebo však z tých druhých placov by im podrezali. No a to by zaž bolo hanba. Takto nezostalo len pri tom. No ale no asi aj zle vartovali, lebo veru aj podrezali. A keďže tak stalo, no tak sebe dali potom poradne do nosa. No to máš pravdu. Skončilo to bitku. Joj, a neroz. Hora, hora, zelená krášť. Hej, hora, hora, zelená krášť. Pomôž Bože, to si ukrášť. Lebo konia, lebo bola. Hej, lebo konia, lebo bola. Lebo dziewczę z tego dwora. Wandrował bagnie mąkaje. Hej, wandrował bagnie mąkaje. Zaroslami cesta wszaje. Wandrować menności bolu. Hej, wandrować menności bolu. Że niczemi nie do bolu. No ale devčatá z Bukovinky už ozdobili aj čupel. Hasiči na kostani. Jaka šikovná. No tak treba už tu maj aj postaviť. Od ruky hľad. Nie zapadaj, synko,
tomu. Na u nás chlopí v predmieru na Hrnčarskej idú stovať, tež maj pľacovať. A možno bude najvyšší v predmieru, a možno aj v celej Turzovke. No ale no čekaj, však my vieme, že ťa nájdeme. Aj Mariom zrejme, aj možno co si dostaneme. Ešte všetké vítané. Majka krásne ozdobená, pestrofarebná, takže dievčatá to zvládli bravúrne. No a teraz sa ukážu chlapi, hasiči. Tí sa tvária, že oddychujú. Dlho im bolo, ale určite sú pripravení, všetko náradie majú pripravené. Chlapi sú už opní, idú na to. Ženy, tešte sa, tento maj bude pre vás. Ako znak lásky. Poprosíme, aby aj ste nechodili okolo teraz, pretože treba dbať aj na bezpečnosť, takže aby náhodou nedošlo k nejakému zraneniu. Vyššie hlavy, skrčte sa, nech nedostanete Majko po hlave. Áno, ako by to bolo, keby neozdiela táto pieseň pre vás, hasiči. A vy ich taktiež môžete povzbudiť, či už očami, alebo rukami, potleskom, výkrikom. Presne tak, rup! Mne sa zdá, že ste chlapi čoraz rýchlejší každým rokom. Ste sa riadne najedli? Tak, hasiči to zvládli úplne bravúrne. Ďakujeme taktiež aj folklórnej skupine Bukovinka za to, že sprevádzala so svojím spevom Stavanie mája. Myslím si, že zaslúžia si aj potles, že takto krásne sprevádzali túto akciu hasičov. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme aj hasičom, že to takto prebehlo parádne bez žiadnej újmy na zdraví. Naozaj každý rok, čím ten rok beží, tak tým rýchlejšie tieto maje stávajú. Ale vždy to je rýchlejšie, keď sa ten maj zvalí. Ale to už o pár týždňov je to tu. Tak ten čas beží, no a čas ubehol aj dnes počas dnešného kultúrneho podujatia, pretože sme sa dostali pomaličky aj na záver dnešného kultúrneho programu. No a tento záver bude patriť výbornej kapele Včílek Ništ
z Veľkého Rovného. Vidíte, že už sa tu chystajú, ja už neviem, kde sa mám postaviť, teľo ich je. Plné pódium ich bude, ale o tom to je, aby vám z chuti zahrali na rôznych nástrojoch, ktoré tu môžete vidieť. Oni sa vám určite aj počas ich vystúpenia budú predstavovať, kto to je, čo to je, odkiaľ je, na čom hrá. Taký výchovný koncert si možno urobíme, no ale samozrejme aj ja vám ich predstavím. Kapela Včelých Ništ z Veľkého Rovného vznikla z nadšencov ľudových piesní, ktoré sú aranžované v prvkami roku a folku. Koncertovať ich môžete vidieť v rôznych mestách a obciach Slovenska, ako aj Českej republiky. Hrajú pre vlastné potešenie a potešenie publika. Ja vám v túto chvíľu prajem príjemný zvyšok dnešného dňa, príjemnú zábavu s nasledujúcou kapelou. No a samozrejme, nezabudnite svoje ženy, frajerky, milenky, susedky poboskať pod rozkvitnutou čerešňou na 1. mája. Nech sú po celý rok krásne, zdravé. Nezabudnite aj na tento úkon, ale nezabudnite, chlapi, aj postaviť ten máj pred domov svojej milej, drahej. Ženy tu už tak na mňa pozerajú, že no, mne už teda... Ale ešte sa tu isto nájdu mladé dievčatá, ktoré tento máj očakávajú. Dúfam, že aj tých májov pribudne, či už v dedinách alebo mestách, ktoré budú postávať pred tým domom. Prajem vám ešte krásny zvyšok dňa, užite si nasledujúcu kapelu a vidíme sa niekedy na budúce. Dovidenia. Musí vedieť poboskať, moje lička jak ružička, musí vedieť poboskať. Poďte s nami.
Ďakujeme krásne. My máme radi aj východ, tak dáme niečo z východu. Taká šalenota. Vy ste z východu? Tak, poďme na to. Odam się nie oddam i do masze przyjdę. Ja swojej matki wszystko robić nie dam. Na gambuczki kupca mała analiczka mara. To ja się nudzę, pora nie mała. Na gambuczki kupca mała analiczka mara. To ja się nudzę, pora nie gambučky kupca mala a nalička madára, čo mi jaše Bože hore netrímala. Na gambučky kupca mala a nalička madára, čo mi jaše Bože hore netrímala. Ďakujeme krásne aj za ten spev. A tanec aspoň na stoličku. Na necocha, na nega, mikinel mangeoda, sarmejava paleorom, mikinel mangeorom, sarmejava paleorom, mikinel mangeorom.
Ďakujeme krásne. Zahraj cigáčarka, to je podpora. Zahraj cigáčarka, to je podpora, podpora. Muža mám na vojne, frajera doma. Zahraj cigáčarka, to je podpora, podpora. Muža mám na vojne, frajera doma. Keď som ja muža doma mala, a keď som ja muža doma mala, zase doma nečky nikda nemala. A keď som ja muža doma mala, zase doma nečky nikda nemala. Teraz má muža Hedka na vojne, a teraz má muža Hedka na vojne, Rodek trpajný a že mám dobre. A teraz má muža Hedka na vojne, Rodek trpajný a že mám dobre. Takže toto bola naozaj úplne posledná pieseň tohto krásneho podvečeru s vami. Dovolte mi teda ešte raz predstaviť našu kapelu, alebo teda pripomenúť si, kto s nami hral, ale predtým ešte vám chcem povedať, že ak sa vám naše vystúpenie páčilo a ak by ste prišli aj na nejaké ďalšie, tak môžete sledovať našu facebookovú stránku Včile Gnišť, alebo teda Instagram takisto pod názvom Včile Gnišť. Takže po mojej pravici Andri. Bas-gitara Roman. Vície Denis. Husličky Michal. Naša krásna dáma, šikovná gitaristka Dominika. A náš kapelník, bez ktorého by kapela Včile dnes naozaj nebola, a zároveň akordeonista František Posluch. Preháňa ako vždy. Moje meno je Lenka, toto je kapela Včile Gnišť. Dajme trošku aj slovo publiku. Áno, ideme na to. Idete s nami trošku spolupracovať? Tak, po Dominika. Dobre, takže za to, že ste boli takí úžasní, ja by som vás teraz všetkých chcela vyzvať, aby ste sa stali súčasťou našej kapely a spolu so s nami zaspievali veľmi jednoduchý, krátky popevok. Ja vám ho zaspievam a keď vám ukážem, tak môžete zaspievať vy, dobre? Skúste tak, aby bolo počuť v každom tom okne tých panelákov. Spríjemnite im večeru, alebo varenie, alebo pozeranie televízie. Zahraj cigáčar dáš. A teraz poďte vy. Idete. Výborné, to chce opakovanie. Zahraj cigáčar dáš. A teraz vy. Super. A pre veľké opakovanie, či pre veľký úspech si to dáme ešte raz. Zahraj cigáčar dáš. Skvelé, výborné. Zahraj cigáčar dáš, to je podpora.
pekne. Krásne. Boli ste skvelí. Áno.